Druhý prípad pre lineárnu funkciu bude takýto. Tak si ho poďme zanalyzovať. Zamyslíme sa, ako bude vyzerať prípad 4 a číslo 5. Tak, ja si znovu vezmem a budem uvažovať nad tým, čo sa tam deje. Od prípadu 1 k prípadu 2 odbudne jeden štvorček. Od prípadu 2 po prípad 3 odbudne tiež jeden štvorček. Od prípadu 3 k prípadu 4 asi tiež odbudne jeden štvorček. A to isté bude platiť ďalším smerom. A ďalším smerom. A to isté aj opačným smerom. Ne? Čiže vlastne ako keby neustále ten tvar sa míňa. Takže predpokladám, že prípad 4 bude vyzerať takto. A prípad 5, asi tam nebude žiadny štvorček, ale ako to nakresliť? Tak ja urobím iba rovnú čiaru. Proste žiadny štvorček. No. Teraz nastáva okamih, kedy je dobré urobiť zase tabuľku. A my už vieme dopredu, že tento riadok je definičný obor a nazvime túto funkciu ako G. Nazvime ju inak ako tú predchádzajúcu, aby sme si to neplietli. Takže definičný obor funkcie G bude prvý riadok tabuľky a druhý riadok tabuľky bude obor hodnot funkcie G. Tak ja si teraz napíšem, prípad 1 má 1, 2, 3, 4 štvorčeky. Prípad 2 má 1, 2, 3 štvorčeky. Prípad 3 má 2 štvorčeky, prípad 4 má 1 štvorček, prípad 5 0 štvorčekov. A tu bude prípad x. To bude nejaký vzorec y rovná sa dačomu. Prečo tam píšem y? Lebo x patria definičnému oboru a y patria oboru hodnot. To sú tie dve osy x a y na súradnicovej sústave. Tie vyjadrujú vzťah toho prípadu k tvaru, ktorý skúmame. Tak, a čo s tým vzorcom? Poďme ho skúsiť nejakým spôsobom odhaliť. Ale ako? Ako vyskúmať vzorec? Poďme nejakým spôsobom skúmať vzťah. Ja si zoberiem inú farbu teraz trošku. Poďme modrú. Vzťah čísla prípadu k počtu štvorčekov. Takže prvá myšlienka, ktorá mi napadá. Že sčítam tie jednotlivé prípady so štvorčekmi. Čiže 1 plus 4 rovná sa 5, ďalší 2 plus 3 rovná sa 5, 3 plus 2 rovná sa 5, 4 plus 1 rovná sa 5, 5 plus 0 rovná sa 5. OK, tam je použiteľná myšlienka. Skúsim ešte druhú myšlienku, ktorú mám v hlave. Len tak rýchlo na predostrieť. A pozrieme sa, ktorá myšlienka je použiteľnejšia. Takže skúsim napríklad urobiť 1 minus 4. Skúsim ich odčítať. Rovná sa minus 3. 2 minus 3 rovná sa minus 1. To je ten druhý stĺpec v tabulke. 3 minus 2, tretí stĺpec v tabulke 1. 4 minus 1 je 3. 5 minus 0 je 5. Ktorá myšlienka mi dáva väčší zmysel? No, v zásade by to mala byť tá, ktorá obsahuje istú pravidelnosť, ktorá sa dá veľmi ľahko vyskúmať. A podľa mňa a pre mňa je to táto myšlienka. Táto myšlienka mi dáva zmysel. Ale ako ju pretaviť do vzorca? Ako ju pretavíme do vzorca? Treba rozmýšľať. Keď táto štvorka je sčítaná s tou jednotkou, tak v podstate 5 je ich výsledok. 5 je aj výsledok trojky a dvojky, 5 je výsledok dvojky aj trojky, 5 je aj výsledok jednotky a štvorky,
5 je výsledok 0 a 5, tak tu 5 musí byť výsledok predsa y a x. To znamená, musím dostať 5, keď sčítam tie dve neznáme. Y je zatiaľ otáznik. A keď túto rovnicu, ktorú máme tu, upravíme tak, aby sme vyjadrili čisté y, tak musíme odčítať x od celej rovnice. Takže máme y rovná sa 5 minus x. S tým, že tu neznámu dám na začiatku, na začiatok pravej strany, nebudem to mať ako 5 minus x, ale x, minus x plus 5. Takže y rovná sa minus x plus 5. Takže ja predpokladám, že to je vzorec. Tak ho napíšem do tej tabulky. Minus x plus 5. Takže máme nejaký vzorec, ktorý teoreticky generuje tieto, tento tvar. A znázorníme to momentálne do grafu. Takže máme prípad 1, prípad 2, 3, 4, 5 a tak ďalej. A pre prípad 1 máme 4 štvorčeky. Takže musím si urobiť siachy. To je tu. Pre prípad 2 máme 3 štvorčeky. To je tu. Pre prípad 3 máme 2 štvorčeky. Pre prípad 4 máme 1 štvorček. Pre prípad 5 máme 0 štvorčekov. Preskúmame teraz, čo v prípade, že by sme zobrali do úvahy aj nejaké ďalšie čísla, napríklad 0, alebo nejaké desatinné čísla, alebo záporné čísla, minus 1. Čo sa stane? Tak, napríklad zoberme, že x, teda číslo prípadu, sa bude rovnať 0. Koľko bude y? No, zoberieme vzorec, vezmeme si vzorec a dosadíme to doň. Čiže budeme mať y rovná sa, x je 0, čiže minus 0 plus 5. Čiže y by malo byť 5, keď je x 0. Takže tu je 5. A zdá sa, že čo sa týka princípu tej lineárity, tak to pasuje. Čo v prípade, že x bude minus jednotka. Tak y bude minus, minus 1 plus 5. Teda y rovná sa plus 1 plus 5 je 6. Takže v prípade minus jednotky by to malo byť tu, lebo na tomto mieste je 6. A ešte by sa patrilo nejaké desatinné číslo preskúmať, takže x bude povedzme 1,5, tak y bude minus 1,5 plus 5. Preto to robím, lebo toto 1,5 to je vlastne to x. A za to x ja som dosadil tú hodnotu. To isté bolo aj tu, to isté aj tu. Dobre. No a výsledok v tomto prípade bude 5 minus 1,5, čo by malo byť 3,5. Takže máme 1,5 je tu, a 3,5 nie tu, ale tu. Takže tento bod. No a tým pádom ja môžem uvažovať nad ľubovoľným bodom z osy x. A keď ich urobíme ľubovoľné množstvo, a dostatočné to množstvo, tak v konečnom dôsledku dostaneme takúto priamu čiaru. Takže zase grafom je priamka. Grafom funkcie g je priamka, táto.